Postupne sa dvíhajú všetky na tomto úseku. Adam Street. Super. Môže mi vydrží baterka. Tak toto som chcel vidieť, teraz som mal šťastie. Za sebou 4 mosty. Zoberiem to do hora. Strašne oh. Oh my god. O chvíľu idem hore naň. Ale musím počkať, aby som sa dostal na druhú stranu. Dobre, zatiaľ stačí.